Ďalej sledujeme pekne vykonaný premet so zmenou smeru o 90 stupňov. Vystúpenie skupiny Flying Bulls Českej republiky je tento rok tiež premiérové a je to jediné vystúpenie skupinovej akrobácie na 4. národných leteckých dňoch u Piešťanov. Teraz vidíme pekný prechod vedúceho a slot pilota. A zrkadlový polvýkruh do prúdku lietadiel. Keď jedna dvojica je v normálnej polohe a druhá v zrkadlovej. Zase je pekné preskupenie lietadiel do skupiny box. Zase veľmi pekný skupinový výkrut 4 lietadiel skupiny Flying Bulls z Českej republiky. Všetky lietadiel sú od seba maximálne 2 metre a práve nám predvádzajú tzv. Premet v zostave zrkadlo. Tento prvok nám predvádzajú vedúci skupiny pani Radka Machová a pilot na pravom kríže pán Miroslav Krejčí. A teraz vidíme charakteristický prvok tejto akrobatickej skupiny, ktorý pracovne nazývajú válanie sudov, ale letecká obec tomu dala názov Apache Roll, kedy vo veľmi tesnej skupine dvoch lietadiel v zrkadlovom lete ďalší súhra v skupine, nasledovaný premetom so zmenou smeru o 90 stupňov, kde prelietáva skupina Flying Bulls na efektný rozchod. Ako vidíte, už dvojica lietadiel nalietáva na seba a výkrutmi počas tejto figúry je celý vztlak poskytovaný iba plochou smerového kormidla a bočnou stranou rozmerného trupu lietadla Spartan. Lietadlo Spartan má trojčlennú posádku a môže prepraviť až 60 vojakov alebo 46 výsadkárov. V sanitnej verzii má kapacitu 36 pacientov a 6 zdravotníkov. A v tejto chvíli nám lietadlo predvádza strmhlavý let. Máme tu ďalšiu ukážku vynikajúcich letových charakteristík lietadla Spartan, a to zatáčku o 360 stupňov s minimálnym polomerom točenia. Co to dokáže
Ďalšou letovou figurou, ktorú vidíte tu v tejto premiérovej letovej ukážke na Piešťanskom nebi, je tzv. Šialený let v pristávajúcej konfigurácii, kedy lietadlo letí s vysunutým podvozkom a s tlakovými klapkami a nám predvádza skutočne šialený let. V tejto figúre, v tzv. Crazy Flighte, uvidíte ďalšiu z charakteristík lietadla Spartan, a to bude veľmi strojné priblíženie na pristátie a pristátie s veľmi krátkým dojazdom. Príslušníci 5. klubu špeciálneho učenia zo Žiliny nám budú predvádzať zaujímavú vec, ktorá ich môže podstihnúť aj počas nasadenia v misii ISAF v Afganistane. Ale ešte tu máme vrtuľník Mi-24. A práve začína súčinnosť Nepriateľského vozidla. Bolo vozidlo zastavené. A úlohou skupiny, ktorá bude vysadená z vrtuľníka Mi-17, bude získať zajatca tzv. VIP osobu protivníka. Celej akcii predchádza plánovací proces. To je vlastne čas, kedy sa skupina pripraví na akciu a získa všetky potrebné a dostupné informácie o cieli. A bravo. Na pole veliteľa v kruhovej obrane skupina nabíja zbrane a potláča hrozbu nepriateľa. Po jeho potlačení tým Alfa kryje činnosť týmu Bravo. Vyráža do akcie. Po eliminácii priamej hrozby prekontrolujú vozidlo smerom od zadnej strany k prednej. Streľbou likvidujú prípadnú hrozbu, ktorá sa nachádzala na korbe, a ako vidíme, vybehla tá VIP osoba. Osobu začínajú sputavať a postupne ju pripravujú na odvoz. Zatiaľ skupina vrtuľníkov Mi-24 neustále vykonáva krytie. Vrtuľníky Mi-24 sú z leteckej základne generálpukovníka Jana Andruša z Prešova. A Janko, sú to bojové pevnosti? Áno, niekedy má tento vrtuľník aj prezidentskú lietajú Slovenskej republiky. Vrtuľník Mi-17M s digitálnou kamuflážou letí s odmotovanými dverami nákladového priestoru, aby vysadnutie aj nasadnutie výsadku bolo čo najrychlejšie. Zajazcom, ktorého prevezú do týlu, kde bude odovzdaný jednotkám prieskumu a rozviedky. Na povel veliteľa vyráža tým Bravo aj so svojím zajazcom k palube vrtuľníku za neustáleho krytia týmu Alfa, ktorý ustupuje s neustálym krytím k vrtuľníku, a po hlásení veliteľa taktického vzdušného výsadku posádke vrtuľníka spoločne odletia za neustáleho krytia bojovej dvojice vrtuľníkov Mi-24. Všetci sú na palube. Veliteľ dáva znamenie palubnému technikovi a vrtuľník odlieta z priestoru bojovej činnosti, sledovaný dvojicou vrtuľníkov Mi-24, ktorí poskytujú vzdušné krytie tomuto taktickému vzdušnému výsadku. Táto blesková akcia je ukončená, protivník je eliminovaný.